modlitbu Anjel Pána sa modlíme prakticky celý rok, len vo veľkonočnom období ju nahrádzame modlitbou Raduj sa nebes kráľov. Na prvý pohľad je zrejmý jej súvis s adventom a Vianocami. Hoci keby sme ju brali len ako adventnú modlitbu, ochudobnili by sme sa o jej plný význam. Máme však adventné obdobie a to je výborná príležitosť, aby sme svoje pochopenie tejto vzácnej modlitby prehlbili. Počúvate náš podcast Katechéza a dnes sa venujeme druhej téme v rámci nášho cyklu Ako prežiť advent. Anjel Pána je dialogická modlitba. Môžeme ju samozrejme modliť sa aj sami, ale jej forma predpokladá dialog. Dokonca by sa z nej dala urobiť dramatizácia alebo scénka. Mohlo by to vyzerať nejako takto. Rozprávač začne: Anjel Pána zvestoval Panne Márii. Očakávaním sa pozrie na poslucháčov, pohľadom ich vyzve a oni dokončia. A ona počula z Ducha Svätého. To vám bolo tak, pokračuje rozprávač. Anjel prišiel k Márii a povedal. Tu sa zdvihne ten, ktorý hrá anjela a hovorí: Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Rozprávač to nekomentuje, len súhlasne prikyvuje. Pokračovanie príbehu zvestovania všetci už dobre poznajú, veď to pred chvíľkou ukázali. Ale čo bolo ďalej? No jasné, návšteva u Alžbety. Takže hneď ako sa anjel posadí, postaví sa Alžbeta a predniesie svoju časť. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho. A Mária trochu zasnene doplní meno, ktoré sa dozvedela od anjela. Ježiš. My ostatní to už nevydržíme a musíme povedať Márii, čo máme na srdci. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Na to sa Mária na nás pozrie a spýta sa: a čo by ste radi? Rada sa budem za vás modliť, rada budem za vás prosiť teraz i v hodinu vašej smrti, ale čo by ste chceli, aby som vám vyprosovala? No, aby sme si osvojili tvoj postoj, odpovedali by sme trochu rozpačite. Pros za nás teraz i v hodinu smrti každého z nás, aby sme každý sám a všetci spolu, celá cirkev, hovorili: hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A takto by sme mohli pokračovať ďalej, no myslím, že pre pochopenie to stačí. Ale v skutočnosti takto dialog v modlitbe Anjel Pána neprebieha. Nie je tam toľko protagonistov. V modlitebných knihách bývali časti vyhradené tomu, kto prednáša modlitbu alebo ju predspevuje kňaz, diakon, kantor, označené červenou značkou V. Verziculus po latinsky znamená verš. A odpoveď ľudu alebo zboru sa označovala veľkým červeným R. Responsorium, teda odpoveď. Aj v modlitbe Anjel Pána je to tak. Máme tu toho, kto prednáša a tých, ktorí odpovedajú. Ak si pomôžeme porovnaním s udalosťou zvestovania, potom by sme mohli povedať, že je tu anjel, presnejšie nejaký Boží posol, ten, kto modlitbu vedie, ten, kto prednáša Božie slovo, ktoré je v tej modlitbe prítomné. A cirkev ako Mária, ktorá odpovedá. Anjel ohlasuje Božie slovo, Mária vyslovuje svoju odpoveď. Poďme sa na tú modlitbu Anjel Pána pozrieť z tejto perspektívy. Božie slovo a naša odpoveď. Ten, kto vedie modlitbu, prednáša nasledujúce slová. Niektoré sú doslovnými citátmi, iné parafrázou veršov z 1. kapitoly Evanjelia podľa Lukáša a 14. verša 1. kapitoly Evanjelia podľa Jána. Anjel Pána zvestoval Panne Márii. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Hľa, služobnica Pána. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. A slovo sa telom stalo. A zase zdravá z Mária, milosti plná a tak ďalej. To prvé zvolanie Anjel Pána zvestoval Panne Márii a s ním spojený text Zdravá z Mária sú pripomenutím spásnej udalosti zvestovania a vtelenia. Teda prvýkrát hovoríme v modlitbe Anjel Pána zvestoval a Zdravá z Mária, tú prvú polovicu, hovoríme ako pripomienku spásnej udalosti.
Táto časť je vlastne zhrnutím toho, čo sa Mária dozvedela od anjela. Mohli by sme povedať, že anjel Pána zvestoval pani Márii, že je plná milosti a že je Boh s ňou a že použijúc slova Alžbety je požehnaná medzi ženami a že požehnaním je aj dieťa, ktoré počala a ktorého meno je Ježiš. To druhé zvolanie má iný charakter. Nemá len pripomenúť, čo sa stalo, ale zároveň nám hovorí, čo máme robiť. Ten, ktorý je na mieste Božieho posla, nám ukazuje na Máriu a hovorí: hľa, služobnica Pána. Teda chce, aby sme sa pozreli. Hľa. Aby sme sa pozreli na Máriu a hľadali sa v nej. A znovu opakuje zdravás, my ho znova počúvame, ale tento raz hľadáme v tých slovách seba jednotlivo a seba ako cirkev. Tak sa poďme pozrieť na tie slova v tomto duchu. Čo znamenajú? Zdravás. Zdravás Mária, pozdrav. Ako keď spievame pozdravená buď Mária. V latinskom preklade anjel hovorí ave. Ave gratia plena. Čo znamená buď pozdravená. Buď v poriadku plná milosti. Ave bol bežný pozdrav, ktorý si ľudia povedali, keď sa stretli na ulici. Evangelium podľa Lukáša, z ktorého je tento verš, bolo napísané po grécky a Lukáš v ňom použil pozdrav chaire. Raduj sa. Teda doslovne raduj sa Mária. Takže, čo máme urobiť v adventnom období a čo máme vlastne robiť stále? Odpoveď anjela je chaire, raduj sa. Všetko, čo nasleduje, môžeme interpretovať ako dôvody na radosť. Poďme sa na to takto pozrieť. Druhé slovo je Mária. V Evangeliu ju anjel osloví menom, až keď ju chce upokojiť, až keď jej hovorí: neboj sa Mária, našla si milosť u Boha. Ale cirkev to meno do modlitby vložila, tak sa pýtame, kde sa my môžeme nájsť v mene Mária. Opäť nám treba siahnuť po význame slova. Hebrejské slovo Mária, Miriam, býva často interpretované ako Bohom milovaná. Takže cirkev chce, aby sme 9-krát denne si pripomenuli, že máme dôvod na radosť, že sme Bohom milovaní. A to je výborné predsavzatie na advent. Tretie, milosti plná. V Evangeliu anjel nenazve Máriu hneď jej vlastným menom. Dá jej meno iné, nazve ju po grécky charitomene, teda plná milosti. Mária je tá, ktorá bola, stále je a vždy bude naplnená milosťou. My v tomto zmysle plnosť milosti nemáme. Nie, že by nás Boh nechcel naplniť, ale v dôsledku dedičnej viny to celkom nejde. Môžeme si predstaviť seba ako nádoby a milosť ako nejakú tekutinu. Boh nás stále plní milosťou, ale my sme nádoby deravé, popraskané. Napriek tomu je zmienka o milosti dôvodom na radosť, pretože cirkev milosť prijíma a hojne dáva z pokladu milosti. Pán s tebou. To je ďalší dôvod na radosť. Evangelium, uistenie, že Boh je s nami. Toto anjelovo uistenie sa dostalo aj do liturgie a stalo sa nám pozdravom. Pán s vami je s duchom tvojim. Požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod života. Mária, cirkev, ty a ja sme požehnaní. To znamená, sme Božou priazňou vybraní na splnenie jedinečného poslania. Zároveň Boh žehná plodom nášho života. Robí ho požehnaním pre tých, medzi ktorými žijeme. Sme nositeľmi požehnania medzi mužmi a ženami. Ježiš. Cirkev v našej modlitbe k Alžbetiným slovám požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, pripojila meno, ktoré tiež priniesol anjel. Meno Ježiš. Z hebrejčiny alebo z aramejčiny Ješu alebo Jošua znamená Jahve je spása, bo Boh je záchranca. Hlavným zdrojom a dôvodom našej radosti je Ježiš. Boh, ktorý zachraňuje a prináša spásu. Kým prvé zvolania s ním spojené zdravás boli anamnézou, pripomienkou spásnej udalosti zvestovania narodenia Pána, to druhé zvolanie zdravás je výzvou k činnosti. Konečne
Tretie zvolanie a tretie opakovanie zdravás nás upriamuje na spôsob, ktorým máme byť služobníkmi Pána, ktorých život sa odvíja podľa Pánovho slova. Slovo sa telom stalo. Tretie zvolanie toho, kto modlitbu vedie, je vlastne interpretačným kľúčom. Mohli by sme ho vyjadriť aj takto. Príjmite toto Božie slovo ako semienko, aby prinieslo bohaté plody. A znova sa opakuje zdravás. No tentoraz sa naň pozrieme ako na semienka, ktoré sú do nás zasiaté a ktoré majú priniesť ovocie. Znova poďme slovo za slovom. Zdravás. Zdravás ako semienko. Zdravás ako niečo, čo sa má zrodiť. Spomenuli sme 3 významy slova zdravás. Bol to bežný pozdrav, želanie zdravia a výzva k radosti. Čo to do nás zasieva? Skrze anielský pozdrav sa do nás zasieva zdravé semeno radosti. Vychádzame do sveta, aby sme nielen v adventnom období hojne rozsievali semena zdravej radosti. A aké ovocie má táto naša iniciatíva priniesť? Čo je očakávaným plodom? No predsa Ježiš a to, čo znamená jeho meno, teda spása. Zdravás Mária. Meno Mária znamená Bohom milovaná. S vierou príjmi a nechaj do svojho vnútra zasiať tú pravdu o sebe. Ty si Bohom milovaný. Po druhé, zasievaj túto pravdu do ľudí vo svojom okolí. Nie tak, že im budeš vykladať, že ich Boh ľúbi. Tak, že sa budú pri kontakte s tebou cítiť Bohom milovaní. Aké ovocie to prinesie? No už to, že uveria Ježišovi a on tak bude aj plodom života tvojho. Zdravás Mária, milosti plná. Tretie slovo je milosť. Teda to, čo Boh vkladá do našich životov. V záverečnej modlitbe prosíme Boha, vlej nám do duše svoju milosť. Dovol s vierou, aby bolo do teba zasiaté toto slovo. Znamená totiž, že nie len nemôžeš, ale nemáš všetko zvládnuť sám len svojimi silami. Pre dozrievanie a rast, preto aby sa slovo stalo telom, je nevyhnutná spolupráca človeka a milosti, prirodzeného a nadprirodzeného. Pán s tebou. Čo sa stane, keď s vierou do svojho života príjmeš toto slovo? Čo nám to prinesie? Čo z toho vyrastie? No napríklad sa trochu zmení spôsob, akým robíme svoje rozhodnutia. Požehnaná si medzi ženami. Žij so sebavedomím človeka, ktorý je požehnaný a buď požehnaním pre druhých. Viete, ako vzniklo slovo kresťan? V skutkoch apoštolov čítame, že učeníkov prvý raz nazvali kresťanmi v Antiochii. Odborníci hovoria, že slovo kresťan odvodili od gréckeho slova Christos, pomazaný Kristus. Možno ich počuli každú chvíľu hovoriť o Kristovi, alebo, a to je druhá možnosť, odvodili slovo kresťan z gréckeho slova Chrestos, čo znamená dobrý, užitočný, čnostný, pretože tí ľudkovia boli proste dobrí, cnostní, užitoční a cez nich sa dostávalo požehnanie aj pohanom v Antiochii. Tak či onak, máme tu ďalší návod. Zasievaj radosť, lásku, milosť a požehnanie a tvoje úsilie bude plodné. Modlitba Anjel Pána je plná Božieho slova. V 3 zvolaniach a v 3. opakovaní zdravás sa pripomínajú tajomstvá spásy, zvestovanie, vtelenie, narodenie. Zároveň v nich nachádzame inšpiráciu pre adventné obdobie. A to sú dobré dôvody, prečo si v advente vybudovať návyk 3-krát denne prednášať túto modlitbu najlepšie spolu s druhými.